Máme tu opäť víkend a to je čas si futbolový týždeň komplet zrekapitulovať. Dnešok sa bude niesť v znamení Azarda, Muriňa, Početína, Enriqueho či Cristiana Ronalda. Ja som Vilko a vítam te na kanáli Fotbal Netradične TV. Ešte predtým než začnem, nezabudni čaknúť náš merch a podporiť nás aj touto formou. Link na toto tričko nájdeš v popisku pod videom. Poďme už aj na novinky. 10 Azard odmietol PSG. Aktuálny hráč Reálu Madrid Eden Azard sa rozhovoril na tému PSG. No a podľa vlastných slov ho chcel francúzsky celok viackrát získať. Chceli ma často podpísať. Nechcel som ísť späť do Ligue 1 a ani do iného týmu ako do Lille. Vždy som im povedal nie. V mojej hlave to bolo jasné. Je to klub, ktorý by mi pomohol vyhrať Ligu majstrov, no nebolo to môjim plánom pridať sa k ním. Ak sa niekedy vrátim do Ligue 1, tak jedine do Lille. Uzavrel Eden Hazard, ktorého výkony sú zatiaľ menej výrazné, no postupne badať zlepšenie a sám sa už neviem dočkať toho Hazarda, ktorého sme poznali z Chelsea. Vedeli by ste si predstaviť Azarda v PSG? Napíšte do komentára. Maradona skončil. Ďalšie trenerské angažma skončilo pre bývalého argentinského futbalistu Diego Maradonu. Ten v lete skončil na lavičke mexického Doradosu pre zdravotné problémy, no futbalu sa vrátil v septembri, kedy sa postavil na čelo argentinského klubu Gymnázia, ktorému v tom čase patrilo v najvyššej argentinskej futbalovej súťaži posledné miesto. Dôvodom odchodu Maradonu je to, že sa aktuálny šéf klubu rozhodol nekandidovať vo svojej funkcii, a o svoj bude v dnešných voľbách uchádzať. Maradonová bilancia v argentínskom celku skončila s tromi víťazstvami z 8 zápasov. O ďalšej budúcnosti bývalého kapitána majstro sveta sa ešte nevie. Osmička. Lewandowski na rovnaké úrovni ako Messi a Ronaldo. Minimálne takého názoru je nemecký útočník číslo 1 Timo Werner. Je ťažké byť najlepším strelcom Bundesligy. Proti komu Lewandowski neskóruje? To ako hrajú v tejto chvíli, možno jeden alebo dvaja hráči na tejto planéke sú na tomto leveli a to je kategória Messiho a Ronalda. Skonštatoval Timo Werner, ktorý bol dlho spájany s príchodom do Bayernu a možným nahradením poľského zakončovateľa, čo dnes vyznie veľmi vtipne, pretože Leva nikde neodchádza a celé by to nedávalo žiadny zmysel. Ako vysoko hodnotíte Levandovského vy? Neymar štrajkuje. Včerajší zápas PSG proti Lille mal byť zápasom, kedy sa Neymar vráti na futbalové trávniky. Opäť však urobil niečo, čím si pohneval trénera Tuchela. Miesto prípravy na zápas odlekl sledovať Davisov pohár, ktorý sa hrá v Španielsku. Či sa mi to páčilo? Nie. absolútne nie. Ale čo môžem urobiť? Nie som jeho otec ani policia. Som jeho tréner. Či bol nakoniec Neymar nominovaný a či nastúpil vám povedať neviem, no vy to už viete. A tak uvidíme, aký vplyv bude mať táto malá aférka na Neymara a celé PSG. Pozdáva sa vám však správanie Neymara, ktorý sa tesne pred návratom na futbalové trávniky venuje iným veciam ako práve svojmu návratu, napíšte do komentára. 6. Uli skončí vo funkcii. Po 40 rokoch sa definitívne formálne puto medzi ním a Bayernom rozviazalo. To, čo vieme už dlho, je tak oficiálne a Ene sa rozhodol nekandidovať vo svojej funkcii prezidenta klubu a miesto tak prenechal Herbertovi Heinerovi. Jedna kapitola v živote Ene sa skončila, rovnako tak končí kapitola pre Bayern a uvidíme, ako veľmi bude úspešná tá nasledujúca stále nie je doriešený post manažéra. No vie sa, že aktuálny dočasný manažér Hans Dieter Flick bude lodivodom klubu minimálne do Vianoc. Avšak ako iste viete, na manažerských postoch sa rozputali zmeny a čo platí dnes, nemusí platiť zajtra. Oficiálne stanovisko je ale jasné. Flick ostáva do Vianoc, uvidíme či to bude pravda a kto vie. Možno to Flick dotiahne až na trvalého manažéra. Myslím si, že to, že ostáva do Vianoc je akousi skúškou a veľkou šancou. Peťka Luis Enrique je späť. Luis Enrique prevzal opäť kormidlo španielskej reprezentácie. Potom, čo od apríla tohto roku ho zaskakoval jeho asistent Roberto Moreno, ktorý od Enriqueho junovej rezignácie prevzal kormidlo reprezentácie na plný úvezok. V dobe, keď Enrique skončil, sa aj samotná práca Morena javila skôr ako akýsi záskok, keďže Enriqueho dôvody sú nám všetkým veľmi dobre známe a sú veľmi, ale veľmi smutné. Luis Enrique bol vždycky šéfom tohto projektu, ktorý bude pokračovať do Majstrovstiev sveta 2022. Sľubili sme mu, že bude mať dvere vždy otvorené. Dal som Robertovi Moreno vyjasnenévo, že ak sa bude chcieť k Enrique vrátiť, tak ako hlavný tréner musí skončiť. Povedal Luis Rubiales, šéf španielského futbolového zväzu. Moreno s tým súhlasil, sám sa viedol, že to berie ako záskok, no niečo sa asi muselo zmeniť. Respektíve možno sa mu nepáčilo, ako to celé prebehlo. Len dodám, že Moreno vyhral z La fúria rocha 7 zápasov z 9. O čo ide? Moreno je dlhoročný asistent Enriqueho, no po jeho opätovnom príchode sa rozhodol nepokračovať vo svojej funkcii a s Enriquem sa ich cesty rozídu. Rozhodnutie Luisa Enriqueho o jeho trenerskom týme, rovnako ako rozhodnutie Roberta nepokračovať sú osobné. Musíte sa opýtať ich, uzavrel šéf zväzu. Štvorka. Ronaldo chce ďalší rekord. Cristiano Ronaldo delí od pokorenia magické hranice 100 gólov za reprezentáciu už len jeden jediný gól, teda je na čísle 99, ktoré sa mu podarilo nastrieľať v 164 zápasoch. Svoju golovú zbierku navýšil počas tejto reprezentačnej prestávky o 4 góly. Hetrick strelil do siete Litvy, jeden pridal aj do brány Luxemburska. Na rekord Ali Daeiho, ktorý na reprezentačnej úrovne strelil v drese Iránu 109 gólov, tak stráca už len 10 presných zásahov. Ako sám povedal, tento rekord sa chystá prekonať. Rekordy sú od toho, aby sa prekonávali a ja tento prekonám. Ale nevenujem tomu pozornosť. Keď to príde, tak to príde. Rovnako ako moje predchádzajúce rekordy skonštatovala hviezdna CR7, ktorá svojimi slovami opäť potvrdila svoje obrovské ambície a sebavedomie. Trojka. Wales Golf Madrid. Po kvalifikačnej výhre Walesu nad Maďarskom si veľšania zabezpečili postup na Euro na úkor Slovenska. Čo sa však riešilo viacej bolo pravdepodobne vystupovanie Greta Bela, ktorý prúbehom týždňa povedal, že si hranie za Wales užíva veľa viacej, no a následné oslavy postupu s vlajkou Wales Golf Madrid v tomto poradí sú dokonalou bodkou pre fanúšikov Realu Madrid. Ak by to dal ešte bez toho golfu, chápal by som to. Reprezentovať krajinu je veľká česť, v tej krajine žil, vyrastal, no hodiť pre svoj klub, ktorý vám týždenne vypláca obrovské čiastky, svoju voľnočasovú aktivitu, ktorá sa taktiež často rieši, nie je správne a myslím si, že to Bell minimálne pocíti od fanúšikov a ak by bol ignorovaný Zidanom, chápal by som aj to. Ako môže hráč takto zosmiešniť svoj klub je za mňa nepochopiteľné a o pár dní budeme opäť svetkami rozhovorov s agentom Bela, ktorý sa ho bude zastávať a bude sa cítiť Byť ja fanúšikom Reálu, urobil by som lajku s nápisom Rodrigo Vinicius Béla v tomto poradí a bolo by to možno ešte vtipnejšie. Ako celú situáciu vnímate vy? Pozdáva sa vám správanie Béla? a Mne absolútne. Dvojka. Slovensko nepostúpilo na euro. Zatiaľ. Šanca ešte bude v marci, kedy sa Slovensko stretne s Írskom a v prípade úspechu s lepším z dvojice Bosna-Hercegovina Severné Írsko. Celý nepostup bol potvrdený práve nedávno spomínanou výhrou Walesu nad Maďarskom, aby sme sa tešili z postupu, potrebovali sme v tomto zápase remízu a našu výhru, ktorú sme si vybojovali v zápase s Azerbajdžánom. O samotnom neúspechu sa vyjadril aj tréner Hapal. Sklamanie logicky je, že sme nepostúpili. Keď sme začínali, mali sme nejaký káder. Potom sme prišli od rozkúsených hráčov, ktorí sa rozhodli ukončiť kariéru. Museli sme to meniť, zabudovávať nových mladých hráčov. Myslím si, že sa nám to celkom darí. Samozrejme bude to chcieť trošku trpezlivosti. Na druhej strane to mústvo má určitý potenciál a má kvalitu. Verím, že hoci sme sa nedostali cez kvalifikáciu, sme schopní dostať sa na majstrovstvá Európy cez baráž. Rok mám v hlave zbilancovaný, viac ho beriem pozitívne ako negatívne, samozrejme momentálne prevláda to negatívne, že sme nepostupili priamo. Skonštatoval tréner Hapal, ktorý bol po neúspechu fanúšikmi kritizovaný, a dokonca sa volá po jeho odvolaní, čo by ale pred marcovou barážou asi nebolo ideálne riešenie. Ako ste na tom vy? Želáte si, aby Hapal ostal manažérom, alebo chcete zmenu? Dajte vieky do komentára. No a najväčšou témou je jednoznačne Mourinho v Tottenhame. Najväčší boom tento týždeň spôsobilo jednoznačne odvolanie Mauricia Početína z pozície manažera Tottenhamu a jeho nahradenie Jose Mourinho, ktorý sa tak vracia na anglické trávniky. Formu Tottenhamu som kritizoval veľmi dlho, už prakticky od februára bola veľmi, ale veľmi zlá, zachránilo to len finále Ligy majstrov. Hoci početíno odviedol v Tottenhamu veľmi dobrú prácu, zle výsledky ho potopili. O nový job sa však podľa mňa nemusí vôbec báť a rýchlo si nájde nový klub. Poďme ale k Josému. Ten ustihol mať svoju tlačovú konferenciu, na ktorej sa poriadne rozprával. Klub je obrovský. Viem, že mám v rukách veľkú prácu. Som odpočinutý, motivovaný a pripravený. Myslím, že to hráči sa tie dva dní pocítili. Som tu, aby som im pomohol. V živote prechádzate obdobím, aké je toto. Keď to nie je o mne, ale je to o mojich hráčoch a mojom klube. Na tlačovej konferencii čelil Mourinho aj otázkam, ktoré boli smerované na neho samotného, na jeho osobu. V priebehu svojej kariéry som robil chyby. Nebudem robiť znovu tie isté chyby. Budem robiť nové. Nebudem tvrdiť, že som vyspelejší. Týchto 11 mesiacov som premýšľal a pripravoval sa. Nikdy nestratíte svoju DNA ste proste tým, kým ste. A to aj v dobrom, aj v zlom. A ďalej pokračoval už tak klasicky ambiciózne, sebavedomo. Ja som klub, ale som mužom viacerých klubov. Myslím si, že som Mr. Porto, Mr. Real Madrid a rovnako tak pánom ďalších klubov. No a ako sa chystá hrať Jose s Tottenhamom? Bude to podobné ako predtým, ale budem sa snažiť pridať detaily, pretože detaily môžu rozhodovať. Štýl hry musíte prispôsobiť klubovej kultúre a hráčom, ktorých máte, uzavrel Mourinho. Ako sa mu podľa vás bude v Tottenhame dariť? A čo vy fanúšikovia Chelsea? Ako vnímate to, že šiel práve do Tottenhamu? Mimochodom v roku 2015 dostal otázku, či by niekedy trénoval Spurs, na čo Mourinho odpovedal, že nie, lebo fanúšikov Chelsea má veľmi rád. Aj to sa kontroverznému Portugalčanovi vyhodilo na oči, na čo Mourinho zareagoval vtipne slovami, že celé toto vyjadrenie vzniklo v dobe, kedy bol ešte manážerom Chelsea a z tejto práce ho nevykopli. Na dnes už asi všetko, lúčim sa s vami, nezabudnite čeknúť náš merch, ktorý máš v popisku pod videom. Zdraví ťa Vilko, nazdar.